Cvičenia na chudnutie. Ahoj, volám sa Lucy. Vítajte v programe Chudnutie s technikou Pilates. Pilatesové cvičenia sa používajú už asi 70 rokov. Ich pôvodnú podobu vytvoril Joseph Pilates, ktorý bol v detstve náchylný na rôzne choroby. A preto sa celý život dôkladne staral o svoju telesnú kondíciu. Technika Pilates nie je len zostava cvikov. Je to úplne nový prístup k pohybu a podstatne zmení váš vzhľad, myslenie i pocity. Iba samotná technika Pilates nespôsobí, že schudnete, ale môžete stratiť pár centimetrov tým, že si zlepšíte postavu a získate dlhšie vytvarované svaly. Program, ktorý som pre vás zostavila, vás najprv rozohreje a potom vás prevedie cez 10 pohybov techniky Pilates, ktoré budeme opakovať, aby ste sa mohli naučiť, ako ich správne prevádzať. V poslednej časti budeme robiť dve série, v ktorých som jednotlivé pohyby spojila do dlhých, plynulých cvikov. V obidvoch sériách si môžete vybrať dve úrovne, ale vždy by ste mali začať tou ľahšou a neskôr, ak sa cítite príjemne, zintenzívniť cvičenia. Technika Pilates sa často nazýva spôsobom myslenia pri pohybe, takže nesmiete iba vykonávať cviky, ale musíte o nich zároveň aj premýšľať. Cvičenia na chudnutie. Bezpečnosť. Technika Pilates je veľmi bezpečný program pre väčšinu ľudí. Ak však máte obavy o svoje zdravie, ak ste tehotné, beriete lieky, alebo podstupujete nejakú liečbu, vždy sa najprv poradte so svojím lekárom. Je dobré skôr, než začnete cvičiť, pozrieť si najprv celý program a posúdiť, či vám vyhovujú všetky pohyby v časti cvičenia na podložke a až potom prejsť k spájaniu cvikov. Rozohriatie sa. Najprv sa rozohrejeme. Toto je dôležitá časť pri pilatesových cvičeniach, ktorá pripraví vaše telo na nasledujúce pohyby. Využite tento čas na koncentráciu na svoje telo a sústreďte sa na držanie tela a pohyby. Rozkročte sa na šírku bokov, kolená sú uvoľnené, ruky sú vedľa tela. Brada nesmie vystupovať, hlava je rovno v predĺžení chrbtice. Pomaly krúžte ramenami dozadu a nadol. Snažte sa zapojiť chrbtové svaly. Ramená tlačte po chrbte nadol. Ruky sa naťahujú popri bokoch k uchodidlám. Predstavte si, že vaša panva je vedro plné vody. Naklonte panvu dopredu tak, aby sa vzadu vylievala voda. A teraz ju naklonte späť tak, aby sa voda vylievala dopredu. Pokračujte. Pohyby postupne zmenšujte. Nakoniec sa zastavte na mieste, kde cítite, že je panva v centre a voda sa nevylieva na žiadnej strane. Udržte si túto pozíciu a prenieste váhu dopredu na prsty a zase späť na päty. A zase dopredu a späť. Opäť postupne zmenšujte pohyby. Nakoniec sa zastavte na mieste, kde cítite, že ste našli centrum a rovnováhu. In the place where you feel most centered and balanced. Mali by ste cítiť, že váha je rovnomerne rozložená na chodidlách.
The position Chrbtica that je your teraz v spine is in neutrálnej now pozícii. is its neutral or natural position. This Túto is the polohu position that chrbtice you're sa budete trying to snažiť maintain udržať throughout počas the celého Pilates cvičenia exercises. technikou Pilates. We are now going to Teraz set si up ukážeme, ako contraction in spevniť your vaše core vnútorné muscles, svaly, your center, vaše centrum tela, so that you can aby ste si maintain this dokázali position udržať túto once it pozíciu is počas challenged by cvikov. movement. Predstavte si, že máte na sebe opasok a pokúste sa ho utiahnuť ako najviac dokážete, takže sťahujete svaly okolo centra tela ako korzet. Teraz povoľujte opasok, až bude na poli povolený. A teraz ho povoľte ešte o 2 dierky. Takéto silné stiahnutie budete udržiavať počas celého cvičenia. Je to asi 30%. Počas cvičenia vám to budem neustále pripomínať. Pri tomto stiahnutí svalov musíme nasmerovať dýchanie do hrudného koša a chrbta a nie do brušnej oblasti. Položte si ruky na rebrá, prsty smerujú do stredu a ako dýchate, prsty by sa mali rozťahovať. A pri výdychu sa budú zase približovať. Pokračujte v dýchaní. Ramená by sa nemali vôbec hýbať, pretože dýchame do strán do rebier. A ešte jeden nádych. A vydýchneme. Teraz budeme rozťahovať hrudník. Takže pretvažte, dlane smerujú nahor, nadýchnite sa a pri výdychu natiahnite ruky nahor a von do strán. Nádych, ruky idú dopredu a pri výdychu ich natiahnite nahor a von do strán. Pokračujte, rytmus si určujte sami podľa svojho dýchania. Snažte sa udržať polohu panvy. Dávajte pozor, aby sa zvyšok tela nehýbal, iba paže. A ešte raz. A po výdychu opäť spustite paže nadol. Dávajte pozor, aby ste stále stáli v správnej pozícii. Teraz budeme krúžiť jednou rukou. Ľavú pažu nechajte pri tele. Zľahka ňou pritlačte na nohu. Nadýchnite sa, keď začnete pažou krúžiť nahor a vydýchnite, keď pokračujete v kruhu nadol. Nadýchnite sa na začiatku druhého kruhu. A vydýchnite, keď pokračujete nadol. Pokračujte. Hrudník sa nesmie vôbec hýbať. Ak cítite nejaký pohyb, tak robte menšie kruhy tak, že pažu posuniete ďalej od tela. Ešte jeden kruh a spustite pažu k ramenu. Teraz budeme krúžiť ľavou pažou. Nadýchnite sa, keď dvíhate pažu a vydýchnite, keď idete vzadu pažou nadol. Nádych pri pohybe nahor a výdych pri pohybe nadol. Nezabúdajte robiť menšie kruhy, ak sa vám hýbe zvyšok tela. Chrbtica je v neutrálnej polohe počas celého cviku. Ešte jeden kruh a spustite pažu k telu. Teraz budeme dvíhať opačnú pažu. Trub je nehybný, nadýchnite sa a zároveň natiahnite pravú pažu nahor k stropu a vydýchnite, keď sa paže vymieňajú. Nádych a druhá paža.
Výdych a výmena. Nádych a naťahujte pažu cez prsty. Výdych a výmena. Nádych a výmena. A spustite obe paže k telu. Dajte si ruky na stehná a natiahnite si chrbticu tak, že vytiahnete hlavu a krk šikmo nahor. Dávajte pozor, aby ste mali svaly centra stále stiahnuté. Lopatky sa musia ťahať nadol po chrbte. Nadýchnite sa a pri výdychu jemne zaokrúhlite chrbát. Predstavte si povrázok pripevnený k vášmu pásu, ktorý vás ťahá nahor a dozadu. A nadýchnite sa, keď sa zase vraciate do začiatočnej pozície. Tu nevyklenujte chrbát. A vydýchnite, keď ste zaokrúhlení, a nádych pri návrate. Výdych a zaokrúhlite. A nádych pri naťahovaní chrbtice. Výdych a zaokrúhlime. A nádych pri návrate. A vráťte sa späť do základnej pozície. Nohy sú rozkročené na šírku bokov. Teraz sa budeme hojdať. Natiahnite paže nahor k stropu. Centrum tela musí byť spevnené. Nádych a pri výdychu nechajte paže spadnúť za hlavu. Dovolte kolenám, aby sa pokrčili a chrbtu, aby sa zaokrúhlil. Nádych pri návrate nahor. Výdych a zhupnite sa. A nádych a nahor. Pokračujte vo vlastnom rytme. Pri každom zopakovaní tohto pohybu sa snažte natiahnuť trochu vyššie k stropu. Predstavte si povrázok, ktorý je pripevnený k vašej hlave a ktorý ťahá vaše celé telo nahor. A zopakujte ešte jedenkrát. A keď ste skončili, opäť sa postavte do pozície s pažami spustenými popri tele. Urobíme zmenu a budeme sa rolovať cez chrbticu. Stojíme v neutrálnej pozícii, začnite od hlavy. Rolujte sa nadol cez chrbticu, jeden stavec za druhým. Ak musíte, pokrčte kolená a podoprite sa rukami o stehná. Ak ste sa už dostali ako najviac zvládnete, začnite sa rolovať späť nahor a ukladajte jeden stavec na druhý, až kým nestojíte zase v neutrálnej pozícii. A zase začnite od hlavy a pomaly sa rolujte nadol. Cítite napätie v chrbte a na zadnej strane nôh. Ak ste sa dostali do svojho maximálneho bodu, začnite sa opäť narovnávať. Pomaly sa vracajte do stoja. Ešte jeden raz. Rolujeme sa nadol. Možno zistíte, že sa dostanete o kúsok ďalej. A keď už to ďalej nejde, začnite sa zase narovnávať. Cez chrbticu, stavec za stavcom, až kým sa nedostanete do neutrálnej pozície. Týmto cvikom si precvičíte rovnováhu. Budete si stúpať na špičky. Predstavte si povrázok, ktorý vás vyťahuje za vrch hlavy. A pomaly sa spustite. Postavte sa na zem cez celé chodidlá. Ešte raz. Zdvihnite sa. Cítite, ako sa stávate vyšším, keď sa opäť postavíte na chodidlá na zem. Cvičenie na podĺžke. Stojíte vzpriamene. Nohy sú rozkročené na šírku bokov a kolená sú uvoľnené. Teraz zapojte stiahnutie centra na 30%. Budeme robiť kliky. Nadýchnite sa a začneme od hlavy. Pomaly sa rolujte cez chrbticu nadol.
Ak potrebujete podporu, dajte si ruky na stehná a pokrčte kolená. Snažte sa natiahnuť čo najďalej. Keď sa dostanete na zem, pri výdychu kráčajte rukami dopredu. Môžete sa spustiť na kolená, alebo prejdete do pozície vystretého kliku. Prestaňte kráčať, keď sa ruky dostanú na úroveň ramien. Nádych, pokrčte ramená, vydýchnite, keď sa vzopriete nahor. A teraz kráčajte rukami späť ku chodidlám. A pomaly sa vystierajte. Rolujte sa cez celú chrbticu. Vráťte sa do stoja. Dávajte pozor, aby bola chrbtica stále v neutrálnej polohe a aby ste udržiavali stiahnutie centra na 30%. Opäť sa nadýchnite a pomaly sa zrolujte cez chrbticu nadol. Predstavte si, že odliepate chrbticu od steny stavec po stavci. Vydýchnite, keď kráčate rukami dopredu. Nadýchnite sa, keď pokrčíte paže a vydýchnite, keď sa vzopriete nahor. Kráčajte rukami naspäť ku chodidlám a pomaly sa vystrite. Zapojte celú chrbticu. Ak je niektorá oblasť stuhnutá, snažte sa rozcvičiť túto oblasť a vráťte sa do stoja. A opäť sa nadýchnite. A pomaly rolujte nadol. Snažte sa, aby celý cvik prebiehal ako jeden plynulý pohyb. Výdych, keď kráčate rukami dopredu. Brucho musí byť spevnené. Nádych, keď sa spúšťate a výdych, keď sa zdvíhate. Ruky kráčajú naspäť. A pomaly sa vyrolujte cez chrbticu nahor. Vráťte sa do vzpriameného stoja. A nádych, zrolujte sa cez chrbticu nadol. Teraz by ste mali byť schopní dostať sa trochu ďalej. A výdych, keď kráčate rukami dopredu. Nádych, keď sa spúšťate. A výdych, keď sa vzopriete. Kráčajte rukami dozadu. Pomaly sa vyrolujte. Cvičíte cez celú chrbticu. A vráťte sa do stoja. Teraz to celé zopakujeme ešte raz. Nádych. Pripravte sa. Rolujte nadol cez chrbticu. Kontrolujte pohyby a choďte čo najďalej. Výdych, keď kráčate rukami dopredu. Nádych pri spustení sa. A výdych pri zdvihnutí. Ruky kráčajú späť. A pomaly sa vystrite cez celú chrbticu do stoja. Keď ste v stoji, skontrolujte držanie tela. Dávajte pozor, aby všetko bolo na mieste. Chrbtica je v neutrálnej polohe, váha je rovnomerne rozložená a stiahnutie korzetu na 30% je stále zapojené. Teraz sa ešte jedenkrát zrolujeme nadol. Nádych, pripravte sa a rolujte nadol cez celú chrbticu. A keď sa dostanete nadol, spustite sa na ruky a na kolená do pozície krabice tak, aby ste mali ruky pod ramenami a kolená pod bokmi. Z tejto pozície sa dostanete k plávaniu. Opäť vám ukážem dve úrovne cvičenia. Takže buď budete striedavo za seba naťahovať nohy, alebo môžete dvíhať pažu a opačnú nohu. Dávajte pozor, aby ste mali chrbticu v neutrálnej polohe a svaly okolo centra sú stiahnuté na 30%. Výdych, keď sa sklzne od tela jedna noha alebo paža a opačná noha, dvíhajte ich len tak vysoko, ako ste dokázali udržať neutrálnu chrbticu a nádych, keď ich spustíte. Teraz druhá strana. Výdych, keď sa vyťahujete a nádych pri uvoľnení. Mali by ste sa cítiť rovnako v oboch pažiach počas celého cviku. Váhu nesmiete premiestňovať zo strany na stranu podľa toho, ako meníte nohy.
Predstavte si, že na chrbte máte šálku kávy a tá vám nesmí spadnúť, ani ju nemôžete vyliať. Ak dvíhate pažu a opačnú nohu, musíte ich dvíhať rovnako vysoko. Snažte sa udržiavať rovnaký rytmus pri dvíhaní aj pri spúšťaní končatín. A nezabúdajte vydychovať pri dvíhaní a spúšťaní končatín. Zopakujte ešte jedenkrát na každú stranu. A natiahnite. Keď ste skončili, zostaňte na kolenách. Dobre, položte sa na podložku. Ležíte na bruchu. Položte predlaktia na zem na štyrku ramien. Budeme naťahovať nohy v ľahu na bruchu. Ramená tlačíte dozadu a dole a stiahnete svaly centra na 30%. Boky zdvihnite z podložky. Chrbticu udržiavajte v neutrálnej polohe. Prsty na nohách zohnite podľa seba a rovné nohy naťahujte, až kým sa nedostanete do pozície mostíka. Vydržte, držte neutrálnu chrbticu a kontrolujte pravidelné dýchanie. Dobre, pomaly sa spustíte nadol do základnej polohy. Zopakujeme to ešte raz. Keď ste pripravení, zdvihnite boky alebo zohnite pod seba prsty na nohách a natiahnite nohy. A držte. Centrum je stiahnuté na 30%. Pomaly sa položte na podlahu. Zostaňte na bruchu a vystrite sa na zem. Ruky a predlaktia dajte do polohy polovičného obdĺžnika. Teraz pozmeníme cvik ponárania labute. Opäť si môžete vybrať z dvoch úrovní. Pri intenzívnejšom cvičení paže zostanú 2 cm nad podlahou. Zapojte 30% spevnenie. Nádych a pripravte sa. A pri výdychu sa natiahnite cez chrbticu a zdvihnite hornú časť hrudníka nad zem. Choďte len tak ďaleko, ako vám to pohyblivosť dovolí. Pri nádychu sa položte. Výdych a natiahnite sa. Pri nádychu sa položte. Pozerajte sa dole na zem, krk vám tak zostane v predĺžení chrbtice. Predstavte si, že máte pod nosom guličku a odsúvate ju smerom od tela. Zopakujte ešte jedenkrát. A keď ste skončili, uvoľnite sa. Presuňte sa teraz nabok a pokrčte kolená. Posaďte sa tak, aby ste mali kolená pokrčené pred sebou. Z tejto pozície sa budeme rolovať, ale trochu inak. Ruky si môžete dať na zadnú stranu stehien. Alebo náročnejšia verzia, predpažte. Ramená sa ťahajú dozadu a nadol po chrbte a spevnili ste svaly centra na 30%. Nádych a pripravte sa. A pri výdychu sa rolujte nadol cez chrbticu, až kým si neľahnete na podložku. Ak máte paže vystreté pred sebou, zdvihnite ich nad hlavu až k podložke. Nadýchnite sa a pri výdychu sa vracajte do sedu. V sede sa nadýchnite a pri výdychu sa rolujte nadol. Ak sa nedokážete spustiť až na podložku a pritom kontrolovať pohyby, spustite sa iba, kam vám to pôjde. V ľahu sa nadýchnite a pri výdychu sa vracajte nahor.
Opäť sa nadýchnite a pri výdychu sa roľte nadol. Pokračujte v cvičení. Je to plynulý pohyb bez prerušenia. Predstavte si, že na vrchu hlavy máte povrázok, ktorý vás naťahuje, takže si vôbec nezaťažujete telo. Ešte jeden raz. Cvičíte cez celú chrbticu. A ako sa vraciate, vráťte sa do neutrálnej pozície. Ešte jedenkrát sa zrolujeme nadol a položte sa na podlahu. Z tejto pozície pôjdeme na stolku, takže zdvihnite chodidlá zo zeme a kolená máte priamo nad bokmi. Ak chcete, môžete skúsiť ťažšiu verziu. Vystrite teda nohy do 45-stupňového uhla. Chrbticu musíte mať v neutrálnej polohe a svaly centra stiahnuté. Hlavu a ramená zdvihnite zo zeme a ruky natiahnite od tela. Ramená pritom tlačte dole po chrbte. Malými pohybmi dvíhajte a spúšťajte vyrovnané ramená. Pri nádychu urobte 5 kmitov a pri výdychu tiež. Cieľom cviku je dosiahnuť 100 kmitov, ale nebojte sa, pri každom cvičení si počet určujete sami. Nadýchnite sa na 5 a vydýchnite na 5. A hoci kedy si môžete oddychnúť. Nadýchnite sa na 5 a vydýchnite na 5. A teraz sa spustite na chrbát na podložku. Presuňte sa na pravý bok, spodnú pažu máte pokrčenú. Lakeť máte priamo pod ramenom. Kolená máte pokrčené, boky sú pevne umiestnené jeden na druhom. Ak chcete zintenzívniť cvičenie, potom natiahnite vystreté nohy a zdvihnite boky zo zeme. Nádych a pripravte sa. Pri výdychu zdvihnite boky zo zeme a natiahnite pažu ponad hlavu. A pri nádychu sa opäť spustite, len boky nechajte trochu nad podložkou. Zase výdych a zdvihnite sa. Ak máte rovné nohy, boky sa nebudú hýbať. Pri nádychu sa spustite. Výdych a zdvihnite sa. Natiahnite pažu a pri nádychu sa spustite. Predstavte si, že ste bábka s povrázkom na boku a niekto ten povrázok ťahá nahor a popúšťa. A zopakujeme naposledy. A keď skončíte, spustite sa na podlahu. Presuňte sa opäť na chrbát. Teraz budeme naťahovať jednu nohu. Koleno pravej nohy jemne pokrčte a ľavú nohu vystrite pred seba v 45-stupňovom uhle. Ak chcete zvýšiť intenzitu cviku, môžete hlavu a ramená zdvihnúť zo zeme. Pomaly vystriedajte druhú nohu. Pohyb je neprerušovaný, nádych a 2 výmeny. Výdych a 2 výmeny. Cvičte podľa vlastného rytmu, podľa vlastného rytmu dýchania. Ak by vás bolel chrbát, tak zdvihnite nohy viac do výšky. Ak máte hlavu a ramená zdvihnuté a ak cítite nejaké napätie v krku, potom ich spustite na zem. Zopakujte ešte 2-krát. A uvoľníme sa. Dobre, presuňte sa na ľavý bok. Budeme sa uhýnať na druhom boku. Lakeť máte opäť pod ramenom a boky zafixujte jeden nad druhým. Alebo ak chcete, môžete vystrieť nohy do strany. Nádych a pripravte sa.
And A breathe pri out as you výdychu lift the zdvihnite hips boky and a lengthen the arm natiahnite over pažu the ponad head. hlavu. A pri And nádychu sa breathe in as you spustíte. lower. Pri Breathe out výdychu as sa you lift. zdvihnite a pri And nádychu in sa as you spustíte. lower. Breathe out Výdych and a lift. nahor. Lengthen Natiahnite all the way celú pažu. through the arm A nádych and breathe in a and dole. lower. Breathe out Výdych and lift. a hore. And Nádych in a and dole. lower. And A the last naposledy. one now. Breathing Výdych. out A pri nádychu sa and spustíte. breathe in as you lower. Dobre, Okay, sit posaďte yourself sa up rovno. again now. With your knees Kolená bent sú up pokrčené and a your feet chodidlá sú flat na on zemi. the floor. Ruky položte na zem Place your hands on the floor Blízko close to pri your bokoch sides a and trochu just vzadu. slightly behind you. Ak chcete zintenzívniť If you cvičenie, want to do the položte harder si ruky na progression lítka. here, then place your hands on your shins. Teraz sa budeme We're rolovať going to dozadu. take the rolling back here. Pohyb začnite tým, Initiate the že movement with skloníte a panvu pelvic tilt. a pri nádychu sa And as rolujete you breathe dozadu. in, gently Ale roll iba po back ramená. only as far as your A shoulders. pri výdychu And sa breathe out vyrolujte as späť you do roll sedu. back to your seated position. Keep going Pokračujte here a in pravidelne time with your own dýchajte. breath. Ak Using your hands potrebujete, to môžete support sa pri yourself on the rolovaní way nahor up if you podoprieť need to. rukami. Make sure you Svaly still centra have your máte stále 30% stiahnuté na contraction 30% and a aim to snažte make sa the rolovať rolls čo as smooth as najplynulejšie. possible. Breathing in Nádych on the pri way ceste down nadol and a out as you výdych come pri up. ceste nahor. Make this Teraz the last urobte one posledný. now. A And uvoľnite sa. relax. Nohy Keeping your máte legs bent pokrčené. up. Just Teraz take sa your feet viacej further rozkročte. apart Paže now. zdvihnite pred seba Take do your arms kozáckej in front polohy. of you in the Cossack position Lakte sú so that nižšie your ako elbows ramená. are lower than your shoulders. If Ak you want chcete to take the cvičiť harder intenzívnejšie, progression, you should vystrite extend nohy your a legs and rozpašte. take your arms out to the Budeme sa side. otáčať cez We're going to chrbticu. take the spine twist here. So breathe Nádych in to a prepare pripravte sa. and a pri breathe výdychu out sa as you pomaly otočte na slowly stranu. turn to the side. Keeping Hlava your sa head naťahuje reaching nahor k long stropu towards the a ceiling boky and smerujú keeping your dopredu. hips facing forwards. Pri Breathe in nádychu as sa you vráťte come späť back na to the stred a center, vytiahnite sa. growing even taller here. A pri And výdychu sa breathe out as otočte you na druhú turn the other stranu. side. Imagine you're Predstavte si, drawing a že line nosom around the kreslíte wall with your čiaru okolo nose. seba na stenu. The line should be straight all the way Čiara by through mala the byť rovná movement. počas celého pohybu. We're Pri really trying tomto to cviku sa mobilize the snažíte spine rozhýbať here. si chrbticu. So if you can, Snažte sa try preto and za turn a každým little otočiť bit further trochu to the ďalej do side strany. each time. A And make sure stále you're musíte still sedieť sitting rovno. tall A and ramená your sa shoulders are ťahajú nadol sliding po down your chrbte. back. Last one now. Naposledy. A uvoľnite And sa. just relax. Well Výborne. done. Spojené pohyby. We're going Teraz to do spojíme two dva different rôzne cviky, sequences ktoré ste sa of the naučili v moves that you learned predchádzajúcej in the časti. first section. Novú Each zostavu sequence we're going zopakujeme to celú repeat 4 through krát. 4 times. Chcem, aby ste použili všetky techniky, o ktorých sme predtým hovorili. Hlavne dávajte pozor, aby ste mali chrbticu stále v neutrálnej polohe a svaly centra mali stiahnuté na 30%. Každý cvik môžete robiť v jednoduchšej alebo ťažšej verzii. Snažte sa, aby jeden pohyb plynul naväzoval na druhý počas celého cviku. Stojíte vzpriamene, nohy sú rozkročené na šírku bokov a kolená sú trochu uvoľnené. Chrbtica je v neutrálnej polohe a váha je rovnomerne rozložená. Svaly centra sú stiahnuté na 30%. Zdvihnite sa na špičky, spašte a spustite sa. Paže sú stále hore. Pri výdychu sa spúšťajte nadol a pri nádychu sa zdvíhajte. Spustite paže do kozáckej polohy a pri výdychu sa otočte cez chrbticu doprava. Pri nádychu sa vráťte na stred a pri výdychu sa otočte doľava.
Nádych a vráťte sa na stred. Paže spustite a rolujte sa cez chrbticu nadol. A pri výdychu kráčate rukami dopredu do polohy kliku. And breathe out as you walk out into the push-up position. Pri nádychu sa spustite a pri výdychu sa vytlačte nahor. Kráčajte rukami späť a pomaly sa cez chrbticu vyrovnajte. A zase rolujte nadol, jeden stavec za druhým. Kráčajte rukami dopredu do pozície krabice. Teraz budeme plávať. Pri výdychu vytiahnite jednu nohu dozadu a pri nádychu ju spustite. Výdych a druhá noha. Nádych a dole. Kráčajte rukami späť ku chodidlám a pomaly sa cez chrbticu vyrovnajte. Opäť rolujte nadol a kráčajte rukami dopredu. Spustite sa na brucho, predlaktia na podlahu, lakte sú pod ramenami a zdvihnite boky zo zeme a vytiahnite sa. A vydržte. Spustite sa a vytlačte sa na kolená. Kráčajte rukami späť ku chodidlám a pomaly sa narovnajte. Vyrovnávajte sa cez chrbticu. A opäť rolujte nadol. Kráčajte rukami dopredu, spustite sa na brucho, páže dajte do polohy polovičného obdĺžnika a robíme ponáranie labute. Nádych a pripravte sa. A pri výdychu natiahnete hrudník a zdvihnete ho zo zeme. Pri nádychu sa spustite a teraz sa vytlačte na kolená. Kráčajte rukami ku chodidlám a pomaly sa cez chrbticu narovnajte. A zdvihnite sa na špičky. Spašte a spustite sa. Páže sú stále hore. Pri výdychu sa zhupnite nadol a pri nádychu sa vzpriamte. Páže spustite do kozáckej polohy. Pri výdychu sa otočte cez chrbticu doprava. A pri nádychu sa vráťte na stred. Pri výdychu sa otočte doľava a pri nádychu sa vráťte na stred. Páže spustite a cez chrbticu sa rolujte nadol. Pri výdychu kráčajte rukami dopredu do kliku. Pri nádychu sa spustite a pri výdychu sa vytlačte. Kráčajte rukami späť dozadu a pomaly sa cez chrbticu narovnajte. Opäť rolujte nadol, jeden stavec za druhým. A rukami kráčajte do pozície krabice. Budeme plávať. Pri výdychu vystrite jednu nohu dozadu a pri nádychu ju položte. Pri výdychu zdvihnite druhú nohu, nádych a položte. Kráčajte späť rukami ku chodidlám. Cez chrbticu sa pomaly narovnajte. A zase rolujte nadol. Kráčajte rukami dopredu a spustite sa na brucho. Predlaktia na podlahu, lakte pod ramená a zdvihnite boky zo zeme a vytiahnite sa.
A and hold it vydržte. here. Spustite sa Lower dole down a vytlačte and sa now na push back kolená. onto your knees. Kráčajte rukami ku Walk your hands chodidlám back to your a feet. pomaly sa narovnajte. And slowly uncurl. Opäť rolujte nadol. Rolling down again. Kráčajte rukami dopredu a spustite sa na Walk the brucho. hands out. And lower yourself Paže dajte down do onto your pozície front, polovičného taking your hands obdĺžnika. into a half rectangle position. Robíme Taking a swan ponáranie dive, labute. so breathe in to prepare. And Nádych a breathe out pripravte as sa. you lengthen the chest A off of pri the výdychu floor. vystrite hrudník a zdvihnite ho zo zeme. And breathe in as A you pri lower. nádychu sa spustite. Pushing back Vytlačte sa onto na your kolená, knees. kráčajte Walk rukami your ku hands into chodidlám your feet. a pomaly sa cez chrbticu And narovnajte. slowly uncurl through the spine. Zdvihnite sa na Rise up špičky. onto the balls of your feet, Spažte taking the arms a up. spustite sa. Paže sú And stále lower, hore. keeping the arms here. Breathe Pri out as you výdychu sa swing zhupnite down. nadol And a breathe pri in as you nádychu come sa up. vzpriamte. Lower your Spustite arms paže do into the kozáckej Cossack pozície. position. Breathe out Pri as you výdychu take sa the cez spine chrbticu twist to the otočte right. doprava. And breathe A in pri as you come nádychu center. sa vráťte na stred. Breathe out Pri as you výdychu twist sa to the otočte left. doľava a And pri breathe in nádychu and sa come vráťte center. na stred. Lower the arms Spustite and roll paže down a rolujte through sa the cez spine. chrbticu a pri výdychu kráčajte rukami dopredu do kliku. And breathe out as you walk out into the push-up position. Pri nádychu sa Breathe spustite in as you lower. a And výdych breathe out and push a up. vytlačte sa. Kráčajte hands rukami back dozadu a pomaly sa cez chrbticu And narovnajte. slowly uncurl through the spine. And A rolling opäť down rolujte again, one nadol. vertebra at a Jeden time. stavec za druhým. Kráčajte rukami Walk dopredu the do hands out pozície into a krabice. box position, ready for swimming. Ste pripravení na plávanie. So Pri breathe out výdychu as you vystrite lengthen jednu one nohu leg dozadu. away. A And pri breathe in nádychu as ju you položte. lower. Breathe out, Výdych a other leg. druhá noha. Breathe in and Nádych a lower. dole. Walk your hands Kráčajte back to rukami your dozadu feet. ku chodidlám. And A pomaly sa slowly cez uncurl chrbticu narovnajte. through the spine. A And zase rolling rolujeme down. nadol. Kráčajte rukami dopredu. Walk the hands out. And Spustite lower sa na yourself brucho, down onto your front. predlaktia na Forearms zem, on the floor, Lakte sú elbows pod under ramenami shoulders, lifting a the hips zdvihnite off boky zo into the zeme leg pull a prone. natiahnite sa. A And vydržte. hold it here. A spustite And sa, lower down. Pushing back onto vytlačte your sa na knees. kolená a And walk rukami your hands back kráčajte to your dozadu ku feet. chodidlám. Slowly Pomaly sa vystrite, uncurling, working rolujte all the cez way celú through the chrbticu. spine. A zase rolujte nadol. And rolling down again. Rukami kráčajte dopredu Walk the hands out a spustite sa na and brucho. lower yourself down onto your front, Paže dajte do polohy taking your polovičného hands into the obdĺžnika. half rectangle position. Robíme Taking a ponáranie swan labute. dive, so breathe in to Nádych prepare a pripravte and sa. breathe out as you lengthen the Pri chest off výdychu of the vystrite floor hrudník a zdvihnite ho zo zeme. and A breathe in pri as you nádychu lower. sa spustite. Pushing Vytlačte back sa na onto your kolená, knees. rukami kráčajte dozadu ku Walk chodidlám your hands a back to your pomaly sa feet narovnajte cez chrbticu. and slowly uncurl through the spine. Postavte sa na Rise up špičky onto the balls of your feet, spažte taking the a arms up spustite sa. and lower, Paže keeping sú the arms stále there. hore. Breathe Pri out výdychu as sa you swing zhupnite down, nadol, breathe pri in as you nádychu come sa up. vystrite. And a lower spustite your arms paže do into the kozáckej Cossack polohy. position. Pri And nádychu breathe sa out as otočte you twist doprava. to the right. Nádych a Breathe in vráťte and sa come na center. stred.
Breathe out, Výdych twist a to the otočte left. sa doľava. And breathe Nádych in a and come vráťte sa na center. stred. Lower the Spustite arms paže as you roll a down cez through chrbticu the sa rolujte spine. nadol. A pri výdychu idú ruky And dopredu breathe out do as you kliku. walk out into the push-up position. Pri nádychu Breathe sa in as you spustite, lower. pri výdychu Breathe sa out as you vytlačte push up. a ruky idú And dozadu. walk in the hands back in. Pomaly sa cez And chrbticu slowly vystrite. uncurl through the spine. A And opäť rolling down rolujte again, nadol, one jeden vertebrae at a stavec time. za druhým. Ruky idú Walk the dopredu do hands out pozície into box krabice. position. We're taking Budeme swimming plávať. now. So breathe Pri out as výdychu you vystrite lengthen jednu one nohu leg dozadu away. a pri nádychu ju And spustite. breathe in as you lower. Výdych, Breathe a out druhá other noha. leg. Nádych a And dole. breathe in and lower. Ruky idú ku Walking chodidlám. your hands back to your feet. Pomaly sa cez chrbticu narovnajte. And slowly uncurl through the spine. A And rolujte rolling nadol. down. Ruky idú dopredu Walk the hands a out. spustite sa na brucho. And lower yourself Predlaktia down na onto zem. your front. Forearms Lakte on pod the ramená, floor. Elbows under shoulders. zdvihnite boky zo zeme Lifting a the hips natiahnite off sa. into the leg pull prone. And hold it A here. vydržte. And lower Spustite sa, down. Pushing back vytlačte sa onto na your kolená knees. a kráčajte rukami And dozadu walk ku your hands chodidlám. back to your feet. Pomaly sa Slowly narovnajte. uncurling, Rolujte working cez all celú the way chrbticu. through the spine. And A zase rolling down rolujte again nadol. now. Walk the Ruky hands idú out dopredu a spustite sa and na lower brucho. yourself down onto your front, Paže taking dajte your do polohy hands into the polovičného half rectangle obdĺžníka. position. Robíme Taking the ponáranie swan dive. labute. So breathe in to Nádych prepare a pripravte sa. and breathe out as you A pri lengthen the výdychu chest off of natiahnite the floor hrudník a zdvihnite ho zo zeme. and Pri breathe in as nádychu you sa lower. spustite. Pushing back Vytlačte onto sa your na knees. kolená. Ruky idú ku Walk your chodidlám hands into a your pomaly feet sa cez chrbticu narovnajte. and slowly uncurl through the spine. Prejdeme Moving na on to the ďalšiu next zostavu. sequence now. Sadnite si na Start zem, sitting on the floor pokrčte with your nohy, legs bent up, feet chodidlá flat sú on na the zemi. floor. Ruky si dajte zo Place your zadu na hands stehná behind your a thighs, pripravte sa na ready for the rolovanie. roll up. So Nádych breathe in to a prepare pripravte sa. and A breathe pri out as výdychu you roll rolujte cez down chrbticu through the nadol a na spine podložku. into the mat. Dole Breathe sa in at the nadýchnite bottom a and pri breathe výdychu out sa as you vyrolujte roll späť. back up. Breathe in Na at the vrchu sa top nadýchnite and a pri breathe výdychu out sa rolling rolujte na down to the podložku. mat. A And just vydržte. hold it here. Take your Zdvihnite legs nohy, up, knees over kolená hips, sú nad bokmi and a lift your zdvihnite upper body hornú časť into the tela. 100. Breathing Robíme in for stovku. 5 beats Pri nádychu urobte 5 kmitov a and pri out for výdychu 5. ďalších 5. A položte sa na chrbát. And lower back down. Presuňte sa na pravý bok, Roll onto ohýnanie your do right strany. side for the side bend. Pri výdychu Breathe out zdvihnite as you boky lift a the vystrite hips and pažu lengthen a the pri arm. nádychu sa spustite. And breathe in as you lower. Presuňte sa na chrbát, Coming budeme onto your vystierať back nohu. to take the one leg stretch. Nádych, Breathe a dve in for výmeny. 2 changes Výdych, A and dve breathe výmeny. out for 2. presuňte sa na druhý bok. And rolling onto the other side now. Pri výdychu sa zdvihnite, Breathe out as you lift pri nádychu sa spustite. and breathe in as you lower. Späť na Rolling chrbát, onto ruky your si back dajte again. zozadu na stehná. Place your A hands pri behind nádychu your sa vyrolujte thighs do sedu. and just breathe out as you Ruky roll dajte back na up to zem sitting. a pripravte sa na rolovanie dozadu. Place your hands on the floor, ready to roll Nádych back. a Breathe rolujte in, dozadu. roll back. Pri Breathe out výdychu as sa you come vráťte up. dopredu. Place the Ruky hands si back dajte zozadu behind na the thighs, stehná. ready to start Začneme od again. znova.
So breathe in to Nádych a prepare. pripravte sa. And Pri breathe výdychu out sa as you rolujte roll cez down chrbticu nadol na through the podložku. spine onto the mat. Dole Breathe sa in at the nadýchnite bottom a pri výdychu and sa rolujte breathe nahor. out as you roll back up. Na vrchu sa Breathe in nadýchnite at the top a pri and výdychu breathe out, rolujte dolu na rolling down podložku. to the mat. A And just vydržte. hold it here. Take your Zdvihnite legs nohy, up, kolená knees sú over nad hips, bokmi and a lift your zdvihnite upper body hornú into the časť tela. 100. Breathing Robíme stovku. in for 5 beats Nádych a 5 kmitov. and out for Výdych a 5. ďalších 5. A spustite sa. And lower back down. Presuňte sa na pravý Roll bok, onto your na right side ohýbanie for do the side strany. bend. Pri Breathe výdychu out sa as you lift zdvihnite the a hips pri and nádychu lengthen sa the arm. spustite. And breathe in as you lower. Prejdite na chrbát, Coming onto your back to Vystierame take nohy. the one leg stretch. nádych a 2 Breathing výmeny. in for 2 changes Výdych a 2 výmeny. and breathe out for 2. Presuňte sa na druhý bok Roll onto a the pri other výdychu side sa now zdvihnite. and breathe Pri out as you nádychu lift. sa spustite. Breathe in as you lower. Prejdite zase na chrbát. Rolling onto your Ruky back si položte again. zozadu na stehná. Place your hands behind your thighs and A pri breathe out výdychu as sa you roll vyrolujte up do to sedu. sit in. Položte ruky na zem Place your a hands on the floor, pripravte sa ready na to roll rolovanie back. dozadu. Breathe in and roll back. Nádych a rolujte Breathe out dozadu. as you come up. Výdych a vráťte sa nahor. Placing the hands back behind the Položte si thighs, ruky zozadu na ready to stehná start again. a začneme od začiatku. Breathe in to Nádych prepare a pripravte sa. and Pri breathe výdychu out sa as you rolujte roll cez down chrbticu through nadol the na spine podložku. onto the mat. Dole sa nadýchnite Breathe in at the bottom a pri výdychu sa rolujte and späť nahor. breathe out as you roll back up. Na vrchu sa nadýchnite Breathing in at the top a pri and výdychu sa breathe rolujte out, na rolling podložku. down to the mat. A Just holding vydržte. it here. Take your legs Zdvihnite up, nohy, knees over hips, kolená sú nad and lift bokmi your a upper body zdvihnite into the hornú 100. časť tela na Breathing stovku. in for 5 Nádych beats a 5 kmitov. Výdych and a out for ďalších 5. 5. A spustite sa. And lower back Otočte sa down. na pravý bok. Rolling onto your right side. Pri výdychu sa zdvihnite a And pri breathe nádychu out sa as you lift. spustite. And breathe in as you Prejdite lower. na chrbát a vystierame nohy. Coming onto your back to take the one leg stretch. Nádych a 2 výmeny. Breathing in for 2 changes. Výdych a ďalšie 2. And breathe out for Otočte 2. sa na druhý bok a pri výdychu sa zdvihnite. Roll onto the other side now. And breathe out as you lift. Pri nádychu sa spustite. Breathe in as you lower. Otočte sa späť na Rolling chrbát. onto your back again. Ruky dajte zozadu na Place your stehná. hands behind your thighs. A pri And výdychu sa breathe out vyrolujte do as sedu. you roll up to sit in. Položte ruky na zem. Placing your hands a on the budeme floor, rolovať ready to dozadu. roll back. Breathe in and roll back. Nádych a rolujte Breathe out dozadu. as you come Pri up. výdychu sa vráťte. Place the hands Dajte si back ruky behind zozadu the na thighs. stehná. And Nádych breathe in a to pripravte prepare. sa. Pri výdychu Breathe out rolujte as cez you chrbticu roll down nadol na through the podložku. spine onto the mat. Dole Breathe sa in at the nadýchnite bottom a and pri breathe výdychu out sa as you rolujte roll späť back nahor. up. Na vrchu sa Breathe in nadýchnite at the top a pri výdychu sa rolujte na and podložku. breathe out, rolling down to the mat. A And just vydržte. holding it here. Take your Zdvihnite legs up, nohy, knees over kolená hips, sú nad bokmi and a lift your upper zdvihnite body hornú into the časť tela 100. na stovku. Breathe in Nádych for a 5 5 kmitov. beats Výdych a and ďalších out 5. for 5. A spustite sa. And lower back down, Otočte sa na rolling pravý onto your bok. right side. Pri Breathe výdychu out as you zdvihnite lift the boky hips a and vystrite lengthen the pažu. arm. Pri nádychu sa spustite. Breathe in as you lower. Prejdite na Coming chrbát. onto your Budeme back to vystierať take the one nohy. leg stretch. Nádych Breathing a 2 in for výmeny. 2 changes Výdych a ďalšie 2. and breathe out for 2. Otočte sa na druhú stranu. Rolling onto the other side now. Pri výdychu sa zdvihnite, Breathe out as you lift. pri nádychu sa spustite.
And breathe in as you lower. A prejdite opäť na chrbát. And roll in onto Dajte your si back ruky again. zozadu na stehná. Place your hands behind your thighs. Pri výdychu sa And vyrolujte breathe dosedu. out as you roll up to sit in. Položte ruky na zem Placing your hands on the a floor, budeme ready rolovať to roll dozadu. back. Breathe in, roll back. Nádych a rolujeme dozadu. Breathe out as you Pri come up. výdychu sa vráťte. Just push up Vytlačte sa na onto the špičky. balls of your feet now. A pomaly sa cez chrbticu vyrolujte do And stoja. slowly roll up through the spine, coming up to standing. Pri návrate musí byť chrbtica v Making sure neutrálnej your polohe. spine comes back to its neutral position. Postavte sa na špičky, Just rise up, checking your balance here, udržujte rovnováhu and lower down. a spustite sa. And just relax. A Well uvoľnite sa. done. Výborne.